Ahojte všetci, máme druhý deň. Už aj niektoré kortoče, ktoré k nám prišli, sú aj postavené. Už aj nová atrakcia, ktorá k nám prišla, už sa tiež začala starať. Takže sa poďme poobzerať. Tu je detská manéž, ktorá je už zakrytá. Tu je Twister, on je už hotový. Tu máme autodrom. Tu máme Hej Gaj, už ho začali stavať. Tak tu máme už zložený Twister motýle. Už je hotový. Detský kolotoč, vláčik. Tak tu máme bobovú drahu, ktorá je už hotová, pomaly postavená. Tak zatiaľ to je všetko. Veľmi dúfam, že zatiaľ ešte niečo k nám príde. Zajtra sa vám zase ozvem. Ďakujem vám, Tomáš Kolárova.